Heket, Biti, Itaj, Kemet 7.12.6.2023 je správne nedávať dobrovodské deti do základnej školy na dobrej vode, aby sa neadaptovali s pristahovalcami, kto vie akí ľudia prichádzajú na dobrú vodu. Dobrým pocitom vytvoriť zlého človeka, keď sa to dá nazvať dobrý pocit. Penis vo vezení, keď sused určuje kvalitu semenia nechcem si namýšľať, že ma prenasledujú Židia. Ale čo keď mám naozaj mimozemskú DNA? 9.6.2023 Matka pripomienka, že mi smrdí moč, to vážne nebešťania, my sa riadime pachmi. Ten čo nás nakazoval virózami, tak jeho detko zomrel na covid. Stanislav má program Marišku, nevedel som o plynovom kotli, že nastavený na komfort, teda že stále ohrieva vodu, udržuje na teplote, čo robia s mojou matkou, koľko plynu sme mohli ušetriť. Sa im nepáči, že sme eko. Logopedo Dalibor, vysmievaš sa slnku, psychopat. Mať 5 detí a každý z nich auto, tie deti budú mať po 5 detí, to je 25 aut ale prameň vody stále ten istý alebo slabší prietok vody, zvláštna ekonomická kresťanská filozofia. Na dôchodky si každý šporí sám, a čo odkázaní na sociálne. Mediálne osobnosti sú síce nadané, ale necítia koruny, inak by cítili aj mentálne defekty, takže nemajú korunu. Adriána Z. Velvetu, bývalý podnik V. Trnave, kto vie čo si myslia ženy, asi myslela zdravé ženy. To že ja sme Rázia. Lebo tu nevidím budúcnosť, aká inšpirácia pre Židov adaptovať sa tam. 20 členná rodina čo by ma tu najradšej nevidela, spotrebuje denne 100 litrov vody v kuchyni, kde je auto, toalety, hygiena a záhrada. Nemám družky, lebo mi žiadne nezavoniali, a tá, čo mi zavoniala, tak kvôli tej ma dali do madhausu, odvtedy som si povedal, že moje deti budú zvieratá alebo sukulenty. Mária strašne túžila po deťoch, ja po zoologickej záhrade svet je namnožený, premnožený. Mama sa učila po večeroch. Som kríženec nádoru, radšej by som bol, keby žil Indián ako ja. Atum re, ra. Stvoriteľ v ľudskej podobe s ľudskou korunou, aký boh. Neprikláňam sa ká nikomu, som sme pozorovateľ hodnotiteľ, vyzdvihujem pozitíva, ale nazýv lajka, tak vidím ka atum re. Bielý plyn koruna hornej zeme s čiernym ba alebo ra, pre vysvetlenie ra vidí ba alebo re, aminokyselina alebo už bielkoviny. Talmud, človek sa môže zmeniť, ale, teplý, príbeh nezmeníš. Ktoré ženy nie sú na slnku, ako keby ani neexistovali, aby sa neurazili muži, nemyslím sexuálne ale ha, ka, každé zviera chce ka, kami. Čo si naložíte, budete mať na veky, stará známa veta. Aby bolo re, halo, musí byť slnko osobnosť ako Eimon Ra, Musí byť pozitívny smer a koruna. Mentálny metabolizmus. Animizmus vs. schizofrénie. Už nebudeme pani Horvátová hovoriť, že biele ženy sú nežiaduce, ale ich budeme deliť na dobré a zlé, chcela pripomienku na voňavé a smradľavé. Vieme, že veľa ľudí ste tak presvedčili na svoju stranu, ty ako páchneš pán Ivan keď vás stretávam nemôžem myslieť na ženy, vy ste teplý, úchylný, paranoidný, psychopat alebo čo? Pri viac početných rituáloch, viac nákazy, jadrá osobností a ich význam. Vy to viete, že vás slnko všetkých vidí, niečo urobíte proti a hneď zo slnka reakcia.